Zdravím vás kolegovia, pekný deň prajem. Dneska by som sa chcel zamerať jednej teórii, alebo teda respektíve jednej veci, ktorá sa deje okolo nás, a tá je vojna. Pretože dosť veľa ľudí sa ma v poslednej dobe pýta a dosť veľa ľudí aj z toho vystrašených, že vojna bude. Už tak sa poďme pozrieť na pár faktov. Zaprvé, vojna už je. Viac menej na Ukrajine je špeciálna vojenská operácia. V Libanone bojuje Hizbalah s Izraelom. Takisto Palestína bojuje s Izraelom. Do toho sa miešajú Husíjovia. Amerika podporuje Thajsko a vlastne neustále provokuje vo Filipínskych morách. No a to, čo sa deje v poslednej dobe v Sýrii, že vlastne militantné jednotky napadli sever Sýrie a dostali sa až do Alepa a podobne. Samozrejme veľa vecí z tohoto súvisí, ale v podstate môžeme si povedať, že 1/4 sveta je vo vojne. Ale poďme sa pozrieť na to z iného pohľadu. Jediná vojna, ktorá by sa nás mohla akože dotknúť ako fyzicky, je vojna, ktorá sa vlastne, alebo špeciálna vojenská operácia, ktorá sa odohráva na Ukrajine. Tým, že západní politici vlastne sa stále spoliehajú na to, že Rusi neprekročia určité červené čiary a nezačnú jadrovú vojnu, tak neustále eskalujú celú situáciu a vyzerá to tak, že vojna na Ukrajine môže pritvrdiť. Mám veľmi veľké pochybnosti, že sa vojna presunie aj niekde do Európy. Ruská armáda toho nie je schopná, respektíve možno, že by aj bola, ale skôr by to vyzeralo v takom režime, že by nás zaplavili balistickými a jadrovými raketami. Ako teda po nejakej provokácii, ktorá by sa mohla stať zo strany Ukrajiny, teda pod vedení akože USA alebo Veľkej Británie, pretože dobre vieme, že Ukrajinci sami nedokážu navádzať tieto rakety stredného a dlhšieho doletu. Dlhšieho tam teda ešte nemajú, majú tam stredného doletu, ale veľmi radi by zaútočili na Moskvu, aby teda vyprovokovali niečo také. Myslím si, že Putinová odpoveď by bola skôr takého štýlu, že by podporoval Husijov a dodal by im nejaké zbrane tak, aby ostreľovali americké lietadlové lode a podobné lode, ktoré sa nachádzajú teraz v Červenom mori a hliadkujú tam. Ale nezautočil by priamo na Severoatlantickú alianciu, pretože to by sa rovnalo 3. svetovej vojne, čo je čistá sebevražda. A to si presne uvedomuje aj on. Po ňom by už svet ako taký skončil. Ďalšia vec je, že ak by teda k tomuto scenáru aj prišlo, musíme si uvedomiť, že napriek tomu, že koľko Putin má rakiet a akého dosahu dostrelu, aké síly a tohoto všetkého možného, nemá ich zase milióny a nebude jednoducho len tak bombardovať domčeky tu na niekde Petržalke a podobne, pretože to pre neho sú nevýznamné ciele. V prvom rade, čo napadne, budú západné základne. Základne, ktoré obsahujú rakety, majú muničné sklady, preváža sa tam, alebo skladuje sa tam tovar, alebo preváža sa odtiaľ tovar na Ukrajinu a sú to ako keby dopravné úzly, letiská, odkiaľ môžu štartovať lietadlá, ktoré by mohli teda napádať Sovietsky zväz a podobne. Takže v prvom rade, ak by niečo takéto sa stalo, a teda, že by fakt teda aj 3. svetová vojna vyeskalovala do takej miery, že by teda akože fakt začala tá 3. svetová vojna, tak by to vlastne bolo v tom štýle, že v prvom rade by išli do kýbla všetky vojenské základne, hlavne tie, čo sa nachádzajú v blízkosti. No a potom je ešte odstrašujúci faktor, kde by vlastne útočili na, dajme tomu, na Spojené štáty, na ich základne a podobne. Ale v podstate
tak či tak by sa to rovnalo sebevražde, pády ekonomík, zastavenie výroby a podobných vecí, že príjemné by to nebolo. To isté sa vlastne v podstate teraz deje aj na Ukrajine. Darmo Rusi Ukrajinci nariekajú, že im tam niekde zostrelili bytovku a podobne, veď je to totálna kravina. Akože minúť raketu za niekoľko $1000, ktorá bola vyvíjana neviem ako dlho, len na to, aby ustrelili niekde roh baráku a zničili tam 2 trojizbové byty, prosím, to nemá pre nich absolútne žiaden význam. Čo však má význam, je likvidovať rôzne centrá, kde sa zhromažďujú žoldnieri a rôzna zahraničná vojenská pomoc, kde sa nachádza rôzna technika, rozhodovacie centrá a podobne. Videl som videá a rôzne záznamy, ako sa práve tieto fašistické jednotky ako prápor Azov snažili rozmiestniť svoje delostrelectvo v blízkosti materskej školky a základnej školy a ľudia ich odtiaľ vyháňali. Vyháňali ich preto, lebo vlastne pri seba privolávali rakety, alebo vlastne drony, alebo teda iné druhy palby, ktoré by teda mohli zničiť ich domovy. Samozrejme, odpoveď týchto vojakov bolo: schovajte sa do pivníc a o nič sa nestarajte, toto je naša záležitosť. Jednoducho schovávajú sa za takéto veci. Potom, keď sa niečo stane, samozrejme Ukrajinci hneď pištia, áno, útočia na základné školy a podobne. Kravina. Je to proste súčasť taktiky mestského boja a takto to funguje. Takisto ako sa Palestínčania schovávali pred Iračanmi v nemocniciach a podobne. Podobná taktika funguje aj na Ukrajine. Akurát, že vždycky to západné médiá potom otočia tak, akože sa útočilo na obyvateľstvo a tak. Nemá to význam, nemá to žiaden vojenský ani nejaký iný význam. A prečo by to vlastne Rusi robili? Nič by tým nezískali. Není pre nich jednoduchšie zničiť nejaký sklad munície alebo nejaké rozhodujúce centrum, ako napaliť to niekde do baráku. Väčšinou to býva tak, že Rusi vystrieľa viacero rakiet a samozrejme, ako na to odpovedá protivzdušná obrana, tak sa stane, že proste úlomky týchto rakiet potom dopadajú na obytné oblasti a spôsobujú tam škody. Takže to je asi toľko, čo sa týka týchto vecí. Takže povedzme si na rovinu, akože báť sa vojny, akože je to dosť aj oprávnené, pretože západní politici sú dosť šialení na to, aby eskalovali do nekonečna. Ale hovorím, Zelenský je jednoducho totálny idiot, ktorý je schopný fakt zaútočiť na centrum Moskvy a odpoveď potom bude veľmi rázna. Neviem si predstaviť, čo všetko sa môže stať, či zlikviduje polku Kieva alebo podobne. Určite nepoužije jadrové zbrane, ale použije niečo také, ako je orešník alebo bomby FAB 300, FAB 3000 a podobne, ktoré páchajú obrovské škody a len tak pre výstrahu im tam vybombarduje časť mesta alebo časť vládnej štvrti, hlavne ambasády a podobné veci, čo sú ako rozhodovacie centrá a tak ďalej. Takže povedzme si na rovinu, svojím spôsobom áno, viac menej tá vojna v tom svete je. Môže sa rozšíriť do tej 3. svetovej vojny, ale my ako občania Slovenskej republiky by sme sa nemali obávať, pretože tu nemáme žiadnu americkú základňu. Možno by nám tu zničili nejaké letisko a znečistili nejakú časť okolia a podobne, ale v dnešnej dobe sú tie atomové zbranie vyvinuté takým štýlom, že proste nemusí to byť čistá Hirošima, Nagasaki. Sú aj s ľahšími náložami, ktoré nemajú až taký dosah teda toho znečistenia ovzdušia a podobne. Ale samozrejme je to pre prírodu a pre okolie je to katastrofický scenár, pretože sa tam objaví nejaký jadrový spad a podobne. Myslím si, že po nejakej väčšej provokácii, ak Putin proste niečo podobné urobí na Ukrajine, konečne už dostanú rozum aj na západe
títo páni, ktorí sú v rozhodovacích centrách, títo politici, ktorí si neuvedomujú, že k čomu všetkému môže dojsť, stále sa spoliehajú na to, že Putin tú tretiu svetovú vojnu nerozpúta. A samozrejme im sa dobre sedí pekne v teplúčko niekde v miliónových vilách, keď majú obrovské podzemné bunkre, kam by sa mohli skovať s obrovskými zásobami. A ich to absolútne ako sika nejako netrápi. A už jediný rezultát môj, čo je asi taký, že tým, že to nechcem rozoberať dookola dlho a samozrejme je tam ešte ďalších asi 10-15 faktorov, ktoré s tým súvisia, ale úplne tak zjednodušene, vojna na Slovensku sa nedostane. A jediný fakt, čo sa môžu Slováci obávať, je, že by došlo k zničeniu infraštruktúry, a teda samozrejme aj nemeckej a tak ďalej, francúzskej a podobne. A tým pádom by došlo k zlyhaniu ekonomik, padla by industria, boli by sme bez práce, ťažko by sa žilo, ale nie sú to také scenáre, že proste budeme tu chodiť po obchodoch a rabovať a podobne. Takže pre všetkých tých, ktorí sa obávajú vojny, chcel by som ich upokojiť a povedať, že hoci je situácia veľmi vážna, ale ľudia predsa len majú rozum a uvedomujú si, že nechať to zajsť až tak ďaleko by bola veľmi veľká hlúposť. A fakt si myslím, že pri nejakej tvrdšej odpovedi zo strany Putina sa veľmi rýchlo všetci stopnú a možno budú pokračovať ďalej v opotrebovacej vojne do posledného Ukrajinca, lebo však im je to absolútne jedno. Pre nich je to čistá rýža a zarábajú na tom. Tak vojna taká, akú si myslíme a akú nám ukazujú v televízii ako druhú svetovú vojnu, že došlo k okupovaniu územiam a tak ďalej, jednoducho nedojde. Ruská armáda, aj keby sa strojnásobila, hoď nemá takú obrovskú silu, aby dokázala zaútočiť na celú Európu a podobne. Došlo by k totálnemu vyčerpaniu všetkých jej zdrojov a k totálnemu kolapsu. Pretože ak pošlete všetkých chlapov na front, kto vám bude robiť vo fabrikách? Niekto tie náboje vyrábať musí a do nekonečna ich dostávať nebudú. A ďalšia vec sú ekonomicko-politické záujmy, kde by sa proti tomu mohli postaviť štáty juhu, teda zo skupenia BRICS, a mohli by prestať podporovať Moskvu. Preto hovorím, je tam veľmi veľa faktorov, takže ľudia, kľud, nebojte sa. Hádam budú všetci títo naši páni, ktorí sú zvolení aj nezvolení, ako komisári a podobne, a hlavne ľudia v Európskej únii, ktorí sú úplne otrhnutí od reality. Myslím si, že to nenechajú zajsť až tak ďaleko, pretože aj jej sa bude zle na tom Mercedesi chodiť po rozbúchaných cestách. A bunkry, to tiež není moc pohodlné. Takže len toľko. Prajem vám pekný deň, pokojný deň a určite sa pred sviatkami neobávajte vojny. Čauko.